Vážený, kto sa trošičku viacej vyzná v histórii Slovenskej republiky, určite už počul o mene Moritz Beňovický. No a po jeho smrti sme prišli aj o Madagaskare a už vlastne nemáme žiadnu kolóniu. Tak som prišiel s riešením. Vážená široká verejnosť, tak ako Kaligula vyhlásil vojnu samotnému Poseidonovi tým, že zaútočil na Stredozemné more, tak ako Rick Sanchez vyzval na súboj samotného kráľa Atlantídy, toto už, vážení, nie sú maniere Joža z Chmacka a jeho tápanie sa v Oravskej priehrade. Vážení, po vzoru týchto tu v úvozovkách velikánov v šialenstve dneska stojím pred samotným Pacifikom, Tichým oceánom a s holými rukami idem konfrontovať túto tu nikdy nezastavujúcu sa vodu. Vážený, po brutálnom vyvraždení 90% morských panien spod povrchu oceánu a z otročenia zvyšných 10% tohto endemiku môžem vyhlásiť, že svetové vodstvo už skutočne spadá do vlastníctva ľudskej civilizácie.